Krimelské vodopády. Tvorí ich vodná kaskáda na riečke Krime Ache v Národnom parku Vysoké Taury v Rakúsku. Ich vody sa vlievajú do Salzachu a po prietoku regiónom Pinzgau, dnešný okres Celamzy, mieria k Salzburgu. Svojím prietokom a celkovou výškou 385 metrov patria k najkrajším vodopádom v Európe. Ležia na južnom okraji obce Krimml, kam sa dá dostať zo Salzburgu autobusovou linkou. Krimla Acha je typický ľadovcový tok. 12,2% z jeho spadovej oblasti je pokrytých ľadovcom. Množstvo vod sa mení nielen v priebehu roka, hlavne mesiaci jún a júl, zatiaľ čo v januári iba necelých 0,2 metra kubického za sekundu. Prekonaniu vzdialenosti 18 km od päty ľadovca k hrane 1. stupňa vodopádu potrebuje 9 až 12 hodín. Rekordný prietok bol zaznamenaný 25. augusta 1987, kedy tu vodný živel narástol až na 180 metrov kubických vody za sekundu. Pozdĺž vodopádu, ktoré spadajú do údolia v 3 stupňoch. Prvá kaskáda meria 140 metrov, druhá kaskáda meria 100 metrov, tretia kaskáda 145 metrov. Sa vinie spevnená turistická cesta, ktorá je zhruba 4 km dlhá a prekonáva prevýšenie 380 metrov. Leží v nadmorskej výške 1070 až 1450 metrov. Behom výstupu, ktorý trvá približne hodinu a štvrť, čaká návštevníka 11 zastávok s výhľadami na mohutné vodné kaskády. Trasa pozdĺž vodopádu bola známa už od vrcholného stredoveku, kedy sa využívala ako obchodná cesta medzi Talianskom a zaalpskými krajinami, kde prúdila alpská soľ výmenou za iné výrobky.
Dnešná vyhliadková trasa vznikla v roku 1901, kedy sa po dokončení Pinzgautskej železnice začali prúdiť davy návštevníkov. Štúdia prisudzuje miestnej klíme blahodárne účinky na dýchacie problémy a astmu. Kaška motora pred nami zrazu idú. Jak je to zhodné. Ten naľavo, aké vysoké. Dachstein je horský masív v Rakúsku, nachádzajúci sa vo východných Alpách. Najvyšší vrch masívu Höher Dachstein je druhý najvyšší v severných Papencových Alpách. Ľadovec na severnej strane je zatiaľ lyžiarsky využívaný po väčšinu roka. Južné steny sú využívané predovšetkým horolezcami, nachádza sa tu aj najťažšia feráta v Rakúsku. Len 3 minúty od hornej stanice lanovky je ukrytý vo vnútri Dachsteinského ľadovca ľadový palác Dachstein Ice Place.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone. Okrem toho tu na turistov čaká množstvo ďalších atrakcií, ako vysutý lanový most, schody nikam a vyhliadka Skywalk. Break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. It's so cold Die Beats, die besten DJs des Planeten. Am I closer? Have I lost my mind? The sun is burning me. Viedeň leží v rámci Rakúska dosť excentricky pri jeho severovýchodnom okraji, kým od najvzdialenejšej časti rakúskeho územia Vorarlbersko je vzdušnou čiarou cez 500 km ďaleko, je jej centrum vzdialené iba okolo 55 km od hranice s Českom a Maďarskom a len 40 km od hranice so Slovenskom. Gibt's hier
Hlavná Viedeň sa nachádza na východnom úbočí Viedenského lesa pod mestom, kde Dunaj preteká Korneuskou bránou a vstupuje do Viedenskej panvy. K 1. januáru 2021 mala Viedeň 1 920 949 obyvateľov, ale tesne pred Prvou svetovou vojnou bola Viedeň štvrtým najväčším mestom na svete s počtom obyvateľov prevyšujúcim 2 milióny. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Gather round her, miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home, country roads. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Dlhé rady. Home to the place, Virginia. Také mladé boli chuje Nemci, dojšo mám na otáčku, že vedel D. Hej, ja čo šmia...
keby šmihaté, ne? Si mi kameroval, potom ma rokom videl. Hej? Nevidel, hej, lebo to bolo. To mu ukazoval, že All my limbs freeze, gather round her. Miner's lady, stranger to blue water.